pretekárska 60 s Viktoriou Forster a Laurou Frličkovou, ktorú sme už sledovali. Práve tu je už Ema Bendová v 7. dráhe, všetko sa chystá už na beh na 60 metrov, 100 metrov, ale to až neskôr v rámci tohto programu. Už tretí rok patrí tento meeting k halovým meetingom so zlatým štatútom. Máme už za sebou podujatia v Bostone a v New Yorku, takisto v našich priamych prenosoch na Športe. Teraz teda práve u našich západných susedov sa koná ďalší z celkovo 8 meetingov. Poďme si už predstaviť účastníčky prvého behu. V prvej dráhe Američanka Semira Kilbruová so sobákom 7.16. V druhej Britka imeny Lancy Coltová. Tá v tejto sezóne už bežala za 7.43. Tu je veľká domáca nádej, česká rekordérka Karolína Maňasová. V tejto sezóne zabehla druhý najlepší výkon sa v úvode halovej sezóny 7.05. Bolo to v januári. Takže veľká česká nádej a jedna z favoritiek behu na 60 metrov Amy Huntová. Tá pobeží v 5. dráhe. 6. Maďarka, Bolgárka Takáčová, tá by sa takisto mohla pobiť o postup. No a tu je debutantka, iba 18-ročná Ema Bendová, dcéra trénera Jana Volka, ktorá sa poprvý raz predstaví v takto kvalitne obsadenom behu, v takejto silnej konkurencii. Budeme jej samozrejme držať palce, ale predovšetkým to bude o zbieraní skúseností. Ema Bendová je vôbec najmladšia zo štartujúcich. No a ešte, aby sme doplnili účastničky prvého behu, tak v 8. dráhe pobeží ďalšia Češka Pavla Kvasničková. Všetko teda pripravené na prvú disciplínu bežeckého programu. Toho hlavného. Beh na 60 metrov. Odštartované na prvý pokus, Huntová začala dobre, takisto Maňasová, zdá sa, že favoritka si to postráži, bude druhá naša Ema Bendová v tomto rozbehu na poslednom mieste, ale zaujímať nás bude čas, či prípadne zlepšila svoj osobný rekord 7.34 z tejto trate. Huntová s Maňasovou postupujú priamo, pripomeňme, že uvidíme dva rozbehy behu na 60 metrov, vždy prvé dve postupujú priamo do finále, ktoré uvidíme neskôr v rámci dnešného programu. A potom 4 najlepšie s časmi. My už vieme, že tam sa naša Ema Bendová nezmestí, ale sledujme, akú má hodnotu jej výkon. Huntová s Maňasovou teda si postup postrážili. Ostatné z tohto behu budú musieť čakať na to, čo predvedú šprinterky v druhom rozbehu. Bendová súperila najmä s Pavlou Kvasničkovou z Českej republiky. Počkáme si na ten čas. V Ostrave dnes bol na programe aj tzv. Národný program, v ňom sa predstavili ďalší Slováci a Jan Volko, ktorý obsadil druhé miesto v behu na 60 metrov. Výkonom 6.80, ale predbehol ho iný Slovák, Matej Paluch, ktorý si vytvoril osobný rekord na tejto trati 6.78. Teraz sa už pozrieme na čas Bendovej 7.45. 7. priečka zo stratou 28. Greg Tentoglu teda výzve úradujúceho majstra sveta z haly. Ale k tomu sa dostaneme. Poďme už na druhý rozbeh na 60 metrov. My už vieme, že Ema Bendová teda nepostúpi s časom 7.45. Sa nezmestí do tej finálovej zostavy. Ale ako som spomínal, je najmladšou zo štartujúcich.
Predstavme si teda účastníčky druhého behu na 60 metrov. Kenondra Davisová zo Spojených štátov amerických pobeží v druhej dráhe. Z tretej Alia Del Ponteová zo Švajčiarska. Favoritkou by mala byť Zainab Dosová z Talianska, tu ju máme. Držiteľka národného rekordu za 7.01. Patricia van der Feckenová z Luxemburska. V tejto sezóne už bežala 60-ku za 7.14. Mimochodom, rekordérkou meetingu na tejto trati je tu Eva Svobodová z Poľska, veľmi známa šprinterka za 7.07, ale také kvalitné časy očakávame, keď tak možno vo finále. Mimochodom, van der Feckenová tu vyhrala pred rokom za 7.08. Takže obhajuje prvenstvo. Uvidíme, či sa jej podarí postúpiť do finále. V 6. dráhe Tori Luisová z Austrálie, 7. Rakúšanka Lindnerová a ďalšia česká zástupkyňa Natálie Kožuškaničová pobeží v 8. dráhe. Poštartované na prvý pokus, výborne začala Dosová, ktorá si postráži postup a spoločne s ňou aj van der Feckenová, takže favoritky tohto behu nemali problém. Zainab Dosová víťazí. Zatiaľ neoficiálne za 7.10. To je veľmi solidný čas. Tento druhý beh bol rýchlejší ako ten prvý. Napokon 7.13 pre van der Feckenovú, tá bola prvá o 100 sekundy pred Dosovou. Del Ponteová 7.23, aj to by malo stačiť na postup, aj bude. Samozrejme, obávať sa nemusí domáca favoritka Karolína Maňasová, ktorá má priamy postup istý z toho prvého behu. Maňasová je majsterkou Európy do 23 rokov na stovke z Bergenu. Má na konte aj čerstvý český rekord 7.05, čo som spomínal. Takže ešte predtým, ako sa nám to celé ako si uprace a spoznáme aj v grafickej podobe finalistov, ďalšia slovenská zástupkyňa Laura Frličková. Skvelý čas, skvelý výkon a skvelé umiestnenie. A vrchol pre domácich priaznivcov je pred nami teraz, pretože úplný záver meetingu v Ostrave. Beh na 60 metrov žien aj s Češkou Karolínou Maňasovou. A my si ho už môžeme vychutnať v tej eufórii, ktorú nám priniesla naša 800-kárka Gabriela Gajanová. Poďme od prvej dráhy. Tori Luisová z Austrálie. V semifinále Luisová obsadila 4. miesto vo svojom behu v čase 7.34. V druhej dráhe Temira Kilbruová zo Spojených štátov amerických. Tu sme videli na úvod dnešného hlavného programu, podobne ako našu Emu Bendovú, tá zabehla čas 7.45. Mladučka, iba 18-ročná slovenská reprezentantka, do finále nepostúpila, ale bol to pre ňu veľký debut. V druhej dráhe teda Američanka Kilbruová, v tretej Zainab Dosová zo Švajčiarska. Tá bola druhá v rozbehu za van der Feckenovou, ktorá tu obhajuje prvenstvo. Startuje v 4. dráhe, v 5. Amy Huntová. Tá vyhrala pre zmenu beh, v ktorom štartovala aj naša Ema Bendová za 7 sekúnd 17 stotín. Vyhrala ho pred Karolínou Maňasovou, to je veľká česká nádej v tomto finále, česká rekordérka. Tá pobeží v 6. v 7. dráhe Alia Del Ponteová, ďalšia Švajčiarka, Švajčiarky
Ako jediné, prekvapivo majú dvojnásobné zastúpenie vo finále. No a v 8. dráhe pobeží Boglárka Takáčová. To je takisto už pomerne známe šprinterské meno. Pred nami teda posledná bežecká disciplína dnešného programu v Ostrave v priamom prenose na Športe. Českí priaznivci vkladajú veľké nádeje do Karolíny Maňasovej. Víťazstvo obhajuje táto žena, Van der Vekenová. Skvelú formu má Amy Huntová, dosová podľa tých behov semifinále. Poštartované posledné finále dnešného programu. Výborne začala Dosová a popri nej aj Kilbruová. Dosová zvíťazí pred Van der Vekenovou. Tá teda prvenstvo neobhájí. 70, taký je zatiaľ neoficiálny čas. Rekord mítingu Evy Svobodovej z Poľska zostane v platnosti 7.07, ale veľa nechýbalo, Dosová výborne, 7.09. Majsterka Európy z Apeldoornu teda potvrdila, že v hale vie bežať veľmi rýchlo. Nepriblížila sa síce osobnému rekordu 7.01, ale víťazstvo z toho je pred Van der Vekenovou 7.14. Počkajme si ešte na to, kto obsadil tretie miesto. Tu je Češka Maňasová. Tretia napokon Britka Huntová.